No, tu vidíme ťažko pracujúcich ľudí. To nie. Tam je ich pridžubaný šéf. Ale tam nič nezrobíš do mačky. Rábiďa. Ima, ale jaká kriva lopata čisto po majiteľovi. Vidno. Taká kriva jak on. Nie? No, tá pomaly robia. Pozerajte, čo robíte, vidíte to? Co robisz? To on. Daj to idzie naspäť. Dajte mu nedoplatok za vodu. Páže. Horúco. A neukazuj nám to tie silikóny. Horúco do mačky. Nie, že mi zjedia veveričky. Neviem, kto ti po ňu pôjde. No ja to. Nech ide, Joko. Počkaj, to ideme. No veď rábte dačo, nie? Ja čo robím? Jeho. Keby aspoň ten piesok nám dali. Dobre, stačí. Dneska môžete dostať výplatu 10 korún. A jeden na druhý. Konečne. Operowe. No. No. Za výplatu moc Tu nechcem. na ruku. A máte to perowe. No. Dobre, krpec vybavený. Máte to vodu. Dobre. Idem.